medzi tým som sa ich spýtal, že nech sa mi prihlási ten veľvyslanec, v ktorej krajine majú, v ktorého krajine teda okrem normálnej prokuratúry, alebo teda toho hlavného vyšetrovacieho orgánu, ešte nejakú špeciálnu. Tak prihlásil sa rumúnsky kolega, rakúsky naznačil, že majú nejaký taký tvár tam ešte navyše, a potom asi Talianka, ktorá povedala, že majú špeciálne na boj s mafiou. A to bolo všetko. Z 27 krajín to majú len 2 krajiny. Čiže ja chcem ľuďom vysvetliť, že my bránime niečo, čo ani v západných civilizovanejších krajinách od nás a demokraticky označených krajinách to vôbec u nás nemajú. to môže byť. Ja by som je to možno taká technická vec, ale predsa len trochu to poopravil, lebo veľakrát zaznieva zo strany najmä politikov, že špeciálna prokuratúra je len v niekoľkých krajinách a v iných nie. No nie je to celkom pravda. Možno špeciálna prokuratúra s názvom špeciálna, ale špecializované zložky štátneho zastupiteľstva prokuratúry sú vo väčšine krajín Európskej únie. Špeciálna prokuratúra je aj v Rakúsku na korupciu a ekonomickú trestnú činnosť. Je aj v Španielsku pri Audiencia Nacional, čo je vlastne kvázi špeciálny súd španielský. Je aj v Taliansku, kde sa volá teda Direzione Antimafia. V Čechách tiež tú závažnejšiu prvostupňovú agendu robí vrchné štátne zastupiteľstvo, nie krajské štátne zastupiteľstva. Hlas? Jasne.